Je tu druhý diel. Druhý diel Robloxu. Čaute ľudia. A ideme na to. Tohoto nášho si bereme. Čo je? To ideme vyskúšať. To je rýchlostný. Dobre, už sme tu. Máme strechu. Teraz som chvíľu nehovoril, lebo som sa sústredil na toho uličníka, čo tam to robil zle v prvom dieli. A čo tu môžeme kúpiť? Toto. A toto. Ale tento kryštál je tak dobrý. Ideme opravovať takých hráčov. Prečo všetci majú toho rúžového? To nechápem. Haha. Ja som tvoj friendo. Robíme im zle. Honzík, čau, 7778. Ty AFK? Ty byť AFK? Ty AFK? Honzík, počkaj. No dobre, už ideme domov. A teraz, ktoré je moje? Nie, to nie je moje. Toto je moje. Skoro.
A to je jedno. Kašľam na to. Bum, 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 bum. Ale mám tu dosť tmu. Áno, svetlá už sú tu. Toto kúpime. Toto. Ó, schody. Jaké pekné. Pekné schody. Už to tu začína vyzerať. Že tak útulnejšie. Dobre, toto takto. Uí. Bežiaci pás. My si ideme na dropper robiť. Lebo ja idem ešte otravovať hráčov. Pár dákých. To máme hneď suseda. Kde je? Kde zdrhol? Ja som len váš friendo. Dal som ho. Ale skoro aj on mňa. Ale v pohode. Ha. Hanzíček. No choď si po meč. Alebo nie. Čože on ma dal? Ja, lebo už som mal málo. To som si nevšimla. Ja by som ešte chcel. Teraz sa budem tvariť, že iba prídem na návštevu. Ha. Ale ja nemám nič. Ale nie, dobre. Máš smelu proste, kámo. What are you doing, Honzik? A už ja už zdrhám. Ku tomuto cápkovi idem. Áno, dobre. Už poďme domu. Ešte tohoto vybavím. Ten už má aj sklo. Ty parchant. Nie. Skoro. On už má aj laserové dvere. No a sme v keli. Kedy som vylezol na tento domek. Ja nemám nervy. Ja sa idem zabiť. No bože, tak blízko nemôžem ísť, škoda. Ale už môžeme kúpiť dropper. Schválne, čo by sa stalo, keby som teraz otvoril dvere a nechal to tak. Schválne, poďme vyskúšať. Otvorím laserové dvere a čo sa stane? Za ako dlho sem nabehnú typci. Come here! Ha. Ideme sabotovať. Ale nemám robuxy. Už tak do domu. Hej, poďte Ragdo. Ja to schválne stlačím, keď sem takto príde. To
mi dosť rýchlo zarába. Tak nič. Stromy, na čo sú mi stromy? Tu. Mi žekni. Jožíku. Či si toho, akože fakt si toho nikto nevšimol? Ako v prvom diele som otvoril, lebo som myslel, že sa chce so mnou kamarátiť, lebo si vybral takého istého panáka, ale nie. Ale prišiel a proste tak. Tu je môj editor, čo mi sám edituje. To by som si aj teraz mal kúpiť. Ale nemám na to prachy. Ale tu mám na všetko. Stále nik. Mňa už to nebaví. Však vidíš, že Goldball má otvorené. Ty. Tak, ktorí v tejto hre sú aj fakt slepí. Alebo sa im nechce. Na čo sa mi tu boxy? Aha, Sugar Gilly prišiel. Či jak sa volá. Čau. Čau, kámo. Čau. Ha. Teraz som bude nabiehať. Stavím sa. Ja mu to zavriem pred očami. Poď, hocík. Či jak sa volá? Kde? Poď. Rád to kašlem. Poď, Honzíček. Poď skúsiť šťastie. No, tak už si prepásol šťastie, ktoré si mohol mať, že by som to ešte mal otvorené. Ja som nechťac kúpil dropper. Wow. Tu už stoja za milióny. Ty, jo. Honzíku. Ja ti tu takto pekne otvorím, Honzíku. Honzíku. Poď. Poďte sem. Som tu schovaný za stromom. On ma vidí. Má už kryštál. Poďam. Nie, on si to asi všimol, že mám motor. On si to však tu skáčem, tu som. On si to fakt nevšimol. To bude asi všetko. Majte sa a čau!